Detox. Dobro, ktoré inšpiruje. Dnes našou hostkou je Katka Koščová, speváčka, ktorej hlas počuť nielen na koncertoch. Skladá piesne, spieva, verejne sa vyjadruje k tomu, čo sa deje okolo nás. Má za sebou množstvo benefičných podujatí, podporuje organizácie, ktoré pomáhajú a zhovárať sa budeme o tom, prečo to robí. Ale tiež aj to, že pre koho by nikdy nevystupovala. Tak ja som celkom rád, že si prišla k nám do Impact Talks. Ahoj, Kati. Ja som tiež celkom rada. Vyhrala si Superstar. Teraz to je aktuálne cena nahrávka roka v rámci albumu Krehkosť. Mm-hmm. Ako to vnímaš? Lebo stále je to o tom, že ty si ani neodišla z tej Superstar, ani to nie, ako v zmysle také, že nie je to o tom, že vymazala si túto časť zo svojho života. Nie, veď však to som prežila. Aj si robíš to svoje, čo chceš, hej. To znamená, mm-hmm. že si taký príklad toho, že dá sa vystúpiť z tieňa čohosi. Mm-hmm. Ako to máš? Čo je pre teba cennejšie? Superstar alebo Krehkosť? Krehkosť jednoznačne, vôbec na tým nemusím uvažovať, ale myslím si, že tá Krehkosť by nebola bez tej Superstar v zásade. Lebo vieš, mňa keď sa ľudia pýtajú na to, že vieš, keď počujem otázku, že čo ti Superstar dala a vzala, tak úplne, že sa mi ježia chlpy. Áno, áno. Ale v zásade jedna z vecí, ktorú považujem za neuveriteľné plus po Superstar, je to, že som začala, aj keď mi to teda chvíľu trvalo, že som začala tvoriť vlastnú autorskú hudbu. A to som nemala, predtým, vieš, ja som si spievala všelijaké pesničky pri ohničku, sme si spievali barščo, alebo keď som občas, že vystúpila so sestrou niekde, takže to boli nejaké kavery, tak vlastne po Superstar, keďže som zistila, že tu nie sú ľudia, ktorí by pre mňa písali to, čo mne sa páči, alebo za čo by som sa aj vedela postaviť, tak som sa uchýlila k vlastnej tvorbe. No, no a musí to byť akože skvelý pocit, keď sa dostaneš z tohto, nejdem to raz zase spolarizovať a deliť, že mainstream, alternatívna hudba, ale niečo, čo, s čím si OK autorský a s čím možno menej, tak zrazu dostať Radiohead Award za album, to je akože slušná cesta a vec. Ja sa z toho ohromne teším. A nie je to teda iba moja cena, je to cena Dana Špinera, ktorý je spoluautorom môjim a súputníkom už 17 rokov. Ja som tak nesmierne vďačná za tie posledné 2 roky, lebo mám pocit, že tak sa mi ešte nekoncertovalo, že tak sa mi ešte nehralo za celých tých, ja neviem, skoro 20 rokov, čo som na scéne. A že si to nesmierne užívam a že naozaj mám pocit, že teraz je to naozaj takéto autentické, že sme sa obaja veľmi uvoľnili s Danom aj na tom pódiu, že napríklad sa nebojíme hovoriť veci, nebojíme sa hovoriť naše názory na svet, na spoločnosť a v zásade to implementujeme do každého nášho koncertu. Takže tie naše koncerty sú istým spôsobom také trošku angažované, ale nesmierne si to užívam, že mám pocit, že takú obrovskú slobodu v tom celom mám. Pre mňa nie si interpretkou, speváčkou, autorkou, ktorá rieši, že či sú vypredané alebo nevypredané lístky. Mm. Že s Danom máte taký vzťah, že vy vôbec nemáte problém, že keby bola prázdna sála, že by niečo stalo, že ja neviem, autobus meška alebo čo si sa stalo, tak vy začnete, zahráte si koncert. A užijeme si to veľmi. A užijete. Je to tak, nie? Je to tak, no. Kde je moment, kedy človek prestáva vnímať nejakú, teraz nebavíme sa o popularite a slávy, ale moment ten, že motivácia na koncert nie sú peniaze. Tak zase nebudem sa tváriť, že úplne nie sú, hej, lebo vlastne my z toho žijeme, hej. No musíš to kompenzovať. Ale ja som ohromne rada za to, že môžeme, že mojou prácou je zároveň niečo, čo ma tak veľmi naplňa a čo ma teší a pričom som šťastná. A takže toto je úplne, že najlepšia kombinácia podľa mňa. Je to zdroj toho, čo robíš? To znamená, že nie len umelecký, ale aj občiansky? Že si šťastná, naplňa ťa práca, ktorú robíš? Veľmi. Veľmi naozaj. A úplne si uvedomujem, že je to veľké šťastie, že to nemá každý takto, že nie každý je spokojný so svojou prácou a že to dokonca nie je možno ani bežné, hej, že sú mnohí ľudia, ktorí sú frustrovaní pri svojej práci a ja som tiež bola. Ja presne si pamätám, že ja som mala stavy, keď som prosto sedela v aute pred koncertom, plakala som a povedala som, že nechcem ísť medzi ľudí napríklad, hej. Fakt? Že mávala som úplne také stavy, že a môj muž to so mnou celé odbojoval vlastne, vieš. Že aj Dano mi teraz občas tak si spomenie, že ja som sa fakt bál, že raz už nebudeš vládať a že raz už prosto nevidieš z toho auta, vieš. Že oni ma naozaj zažili v takých situáciách, ktoré boli veľmi ťažké. Vieš, a prosto s tou nechuťou a s tým nechcením, s tým pláčom zrazu od 3 minúty musíš vyjsť na to pódium a usmiať sa na tých ľudí a byť tam pre nich a presvedčiť ich o tom, že tam chceš byť tiež.
to boli veľké boje pre mňa, sa musím priznať. To je to, že som vlastne začala riešiť to svoje mentálne zdravie a že som vyhľadala pomoc odborníkov, a že som absolvovala aj terapie. A je to... Ja som za to nesmierne vďačná, lebo tam to naozaj celé začalo. Vlastne keď začneš si trošku liečiť tú dušu pod tým odborným dohľadom, tak za seba ja viem povedať naozaj, že mne to nesmierne pomohlo. A je to možno jedna z najlepších vecí, ktorú som asi urobila aj pre seba, aj pre svoje okolie inak. Pomáha ti aj hudba? Je to terapia? Pomáhajú mi naše koncerty veľmi. A je to veľmi zvláštne, že teraz to vyznie možno veľmi divne pre poslucháčov, ale ja takmer nepočúvam hudbu. Lebo, lebo my odohráme tak strašne veľa koncertov, že ja som akoby... A ja mám prosto plnú hlavu tých piesní a zrazu to potrebujem akoby dostávať von alebo relaxujem pri inej forme umenia. Čiže ja o mnoho radšej čítam alebo idem do galérie, ja milujem výtvarné umenie napríklad. Čiže to je niečo, čo ja vyhľadávam v rámci terapie umeleckej a potom sú to naše koncerty živé. Vieš, že keď my sa stretneme a naozaj prosto sme tam spolu s tými ľuďmi a spolu sa smejeme a spolu plačeme veľakrát naozaj, tak toto je pre mňa forma terapie. Ako si vyberáš koncerty, aby si mohla žiť, fungovať s rodinou, ale aby to bolo o tom, že tou hudbou vieš aj pomôcť, to znamená, že nejaké benefície. Lebo ja si pamätám, Adela hovorila, že dokonca do rádia to podala, keď robila rannú show, ja som jej robil tu v tomto štúdiu, kde sme, ja som jej robil produkčného a povedala, že ľudia, ja nemám problém robiť benefičné akcie, len nemôžu byť všetky. Presne, ja tomu rozumiem, presne tak to je. Ako si vyberáš? Vieš čo, väčšinou je to o tom, že čo nás tak nejako akoby naozaj vyslovene, že osloví, zasiahne. A ten príbeh napríklad, ktorý je za tým celým. Akurát včera presne sa stalo to, že ideme na jednu akciu, ktorá je taká kvázi, že polobenefičná. A je to chalan, ktorý vlastne na Orave pred tou akciou robí niekoľko, akože ešte, neviem koľko presne kilometrov chce spraviť. A mám pocit, že spomínal 400, čiže proste niekoľko dní pred tým, ako bude vlastne ten koncert, on pôjde od Polonín až proste neviem cez čo všetko a dôjde vlastne na tú Oravu a robí sa zbierka napríklad pre týrané ženy a pre taký vlastne bezpečný domov, kde žijú. A to sú napríklad témy, ktoré viem, že na Slovensku sú úplne mimo záber napríklad našich vládnych predstaviteľov, hej? Že to sú neuveriteľné veci, že my tu máme nesmierne málo bezpečných domov pre týrané ženy. A čiže toto je téma, ktorá je pre mňa taká, že áno, keď nás zavolajú na takúto akciu, tak jednoznačne áno, hej. Máme občianske združenia, ktoré veľmi radi podporujeme a vidíme prácu za nimi a vidíme tú efektivitu. To je napríklad pre mňa dosť dôležité, že keď vidím efektivitu, že naozaj fungujú tie veci, že to nie je len také na oko, že potrebujeme spraviť nejakú benefičnú akciu a do toho si spravíme, že nenormálnu recepciu. To sú pre mňa veľmi čudné veci, ti poviem pravdu rovno. To sú také hrozne zvláštne. Skôr si vyberiem, že nejaké menšie občianske združenie, ktoré vidím, že sa naozaj snaží lokálne, fungujú, naozaj za sebou majú výsledky. Takže toto sú také veci, ktoré radi podporíme. Máš nastavené nejaké červené čiary, že no-go zóna v rámci toho, kto si ťa chce vziať do spolupráce, respektíve chce ťa pozvať na koncert, aby si mala tý koncert pre tých ľudí? No, akože u mňa sa to všetko akoby odvíja od tej morálky, no. Uh-huh. Že je to... Minule sa môjho muža presne pýtali, že tým, že akoby vyjadrujem napríklad svoj politický názor veľmi jasne, že či neprichádzame ako keby o tej príležitosti hrať. A ja si vlastne uvedomujem, že o tej príležitosti hrať sa my pripravujeme sami, ale vedome, lebo odmietame ísť na niektoré miesta, s ktorými sa nevieme stotožniť, hej, napríklad. Si občianska aktivistka, dávaš najavo svoj názor a myslím si, že si človek, ktorý nechcem ťa nazvať bojovníčkou, lebo to už je také, že ideme viac ku Ksene, hej, a tak. Ani garantkou, ani tvárou nejako. Skôr si pre mňa človek, ktorý, ak existuje nejaká skupina, ktorá je na okraji, takže sa vieš jej zastať a upozorniť to práve
tým, že o tom hovoríš. A v rámci sociálnych sietí, postoja, tak ako si pred chvíľočkou hovorila. A je to také, že existujú také rôzne bublinky spoločenské, ktoré sa tomu venujú. Myslíš si, že dá sa vybublinkovať lepšia spoločnosť, alebo práve naopak chodiť a praskať tie bublinky, aby sme sa možno spod množiny stali množina väčšia? To hovorím napríklad na každom jednom našom koncerte. Je úplne legitimné mať rôzne svetonázory, teraz sa fakt budem opakovať. Je úplne legitimné, že byť konzervatívny alebo liberálny, alebo proste nejaký mix medzi tým, to je úplne jedno. Ale že my máme nesmierne veľa spoločného. Akože v takom tom fundamente, že proste úplne zo základu máme strašne veľa spoločného, všetci ľudia. Podľa mňa všetci chceme žiť pokojný život, slušný život. Vieš, že chceme veriť tomu, že ak sa nám stane nejaká krivda, tak napríklad funguje tu právny systém, ktorým sa to bude dať nejakým spôsobom vyriešiť. Chceme funkčné zdravotníctvo, školstvo. Vieš, to sú úplne také tie základné veci, ktoré podľa mňa chceme všetci v zásade rovnaké. A potom sú tu také kultúrne otázky, ktoré nás delia, ale podľa mňa tých je o mnoho menej ako toho, čo máme reálne spoločné. A že poďme prosto stavať na tom, čo nás spája, a keď budeme mať vlastne tú nejakú tú platformu, akoby už reálne silnú, vybudovanú, tak potom sa poďme baviť o tých ďalších veciach, ktoré nás rozdeľujú, ale s rešpektom. A niekedy sa v tom nikdy, fakt niekedy sa stane, že sa prosto nespojíme. A to je presne to, že vtedy musí nastúpiť ten rešpekt, o ktorom napríklad ja ako liberál hovorím veľmi často. Tak ak naozaj rešpektujem, že môžu byť ľudia s rôznymi názormi a že ten svet je farebný, tak ja musím rešpektovať aj ten druhý svetonázor. A ja som presvedčená o tom, že ten rešpekt nám prosto necháva potvorené tie dvere, vieš, že vlastne, že si ich nemôžeme zabuchnúť pred nosom. Takže ja, a ja to poznám sama, lebo ja pochádzam z konzervatívneho prostredia, ale som veľmi liberálne nastavená. A mám množstvo kamarátov, ktorí sú vlastne konzervatívni. Máme sa strašne radi. A sú to všetko dobrí ľudia. A tým, že vlastne, že sa máme radi, že o seba nechceme prísť, že tam je tá láska, tak si naozaj navzájom obrusujeme hrány. A to je podľa mňa jediná možnosť. Čiže bublina je super vec na takéto vymojkanie, že máš kde zložiť hlavu, že to je domov. Možno aj vyplakanie, vieš. Aj vyplakanie, že máš kde, fakt, že to je domov. Ale prosto my potrebujeme sa prepájať. Akože ja sa snažím na to prísť, že vidíme celé tie roky, už sme skúšali barsčo. A furt sú tí ľudia ako keby ešte viacej frustrovaní, ešte viacej nahnevaní, agresívnejší. Že je to také, že prosto musíme si navzájom obrusovať tie hrany. A musíme sa asi... Minula som to čítala presne také, že niekedy fakt iba počúvaj, čo ti hovorí ten druhý človek. Že nepotrebuješ si hneď v hlave formovať argument, ktorým ho zabiješ o 2 sekundy na to, čo ti povie on, ale že ho iba počúvaj, aké sú jeho strachy, a čo sa bojí, čo ho teší, čo by chcel, čo potrebuje, aké sú jeho potreby, že naozaj niekedy iba počúvajme. No. Toto je veľká výzva naozaj teraz pre nás všetkých. Zaujíma ma, ako aktivizovať tých ľudí, ako natchnúť ich pre ten občiansky aktivizmus, aby to nebolo, že je mi to jedno. Ja som presvedčená o tom, že naozaj, že každý má nejaké možnosti a každý má nejakú tú silu. Niekto tú silu napríklad nemá, hej, že príde, že prosto možno niekto veľmi ťažko zvláda len sám seba a svoj bežný život a nemá tú energiu na to, aby to vedel akoby posúvať ešte ďalej, lebo ja rozumiem, že sú také stavy, lebo som bola v takých stavoch. Ale pre mňa ako keby, že zapojenie sa, tak nejaká ako, taká tá angažovanosť občianská, a to je, mne sa nesmierne páči vlastne to budovanie komunity napríklad pri tom celom. Vieš, že ty reálne spoznávaš nových ľudí, dobrých ľudí, láskavých ľudí, ktorí sú obrovskou inšpiráciou napríklad pre teba. Hej, že, ale ako natchnúť toho človeka, keď napríklad to nikdy nerobil, to ti poviem pravdu, že pre mňa to je taká, že veľmi, veľmi ťažká otázka, lebo ja som vždy patrila niekam, že ja som chodila od mala na scouting napríklad, hej. Čiže pre nás, že pomoc iným, to bolo, že úplný základ. To bola jedna z najzákladnejších vecí, ktorú my sme vlastne riešili, že vždy, že napríklad, že silnejší pomáha slabšiemu za každým, hej, to je prosto zákon v rámci scoutingu. Čiže ja som takto bola ako keby odmala
vychovávaná. Moja mama bola napríklad môjim obrovským vzorom. Moji rodičia mali takú jednu z prvých večierok. Podľa mňa môj otec má, akože keď po 89. ľudia mohli začať podnikať, tak ja neviem, či on nemá číslo 4 alebo 5, akože na živnostenskom úrade. Ale on bol prosto prvý, on začal predávať limo na konečnej, na jednom prešovskom sídlisku. Si prosto, akože otvoril dážnik, a teda tento slnečník a predával limo. A potom vlastne si otvoril večierku takú maličku. A ja som videla moju mamu,